teraz nachádzate? Ja? Na Salaši. Teraz momentálne pri vás. No dobre, ale ako sa to volá, tá miestnosť? Ako? Choliba. Ale táto miestnosť, kde sa nachádzate? Čo, ošetrovňa, nie? Áno. A viete čo, psychoanalytička, alebo čo? Nie, ja som lekárka. Tak sa pýtam, prečo ste nás prišli navštíviť, aké máte ťažkosti? No, lebo nás zobrali. A kto vás zobral? Bezpečnosť. A prečo? Lebo som použil alkohol. No a to tak išiel ste po ulici a teraz vás zastavil príslušník. Po ulici, ja som išiel na motorke. Ja som ma stopil a ja som ho tam. No prečo ste šiel na motorke, keď ste použili alkohol? Vidíte, aký je človek sprostý. Tak poviem otvorené. Smejete sa teraz, pani doktorka. Ja sa usmievam na vás, ja sa nesmejem. Na koľko ste toho vypil? Veľa. Litera po jablkového vína. No a to ste sa nebáli na motorke? Keď nemá vodický technik. Na Salaši viete, ako každá koza je dobrá. Počúvajte ma, no takto ste mali žinci cupiť. Aj o žinci si nafúkate. Veríte tomu, pani doktorka? Neveríte? No, Skúste dať žinčičku a pán žandár tu nafúknuť. Do trbičky žiny nafúkate. Ja sa vás pýtam, môžem? Nech sa páči. Viete čo? Prosím. Litera pol jablčkového vína, sadnúť si na motorku s takýmto množstvom alkoholu v krvi. Alebo viete čo, ja možno lepšie jazdím vtedy, keď mám vypitú, ako keď som trezný. Tak si musíte žiadať výnimku, nebodaj. Tak som istejší za motorkou, no. Fakt, lebo ja keď som triezvy, ja sa bojím, ale keď som taký, tak som viac odvahy. No. To viete, že to nie je pravda. Ja viem, že to nie je pravda, ale že ja si tak cítim sa. A teraz ma dajú do kriminálu. Keď jazdíte pod vplyvom alkoholu, máte spomalené reakcie. Čo? Viete čo? Keby ste prišli, keby ste na 30 metrov na záchrute, keby som vás badal, tak zabrostím na 2 metrov. Ja mám reakcie bolské. Ale pod vplyvom alkoholu nemôžete tak reagovať. Viete čo, ja mám reakciu takú... Skúste mi dať facku. Skúste mi dať facku a uvidíte, že to s vami spraví.